lebo o chvíľu sa rozbehne Ďurďové. Jeden má 16,25 a druhý má 14,75. Upresním, pravý má tých 14,73 a ľavý 16,25. Hej, počuli ste, zaznamenali ste, alebo niektorí jedným uchom tu, druhým von. To už je na vás, to už je na vás. Pre niektorých podstatná informácia, pre niektorých až tak nie. Hlavne, že je nadený a má pivečko v ruke. Dobre, takže to necháme tak. Aj Ďurďové nech spokojne zbalí hadice a dajú si